Občianske združenie Horský internetový klub v spolupráci s mestom Vysoké Tatry vás pozýva na druhý ročník podujatia Tatranský fotomaratón 2012. Podujatie je určené všetkým fotografom a milovníkom Tatier a je novým priestorom pre odovzdanie vlastného pohľadu na slovenské veľhory širokej verejnosti. Štart Tatranského fotomaratónu je v sobotu 28. júla 2012 o 9:30 v Starom Smokovci. Úlohou účastníkov tohto verejného podujatia bude v limitovanom čase stvárniť 8 tém o Tatrách tak, aby zobrazené motívy súviseli s územím Vysokých Tatier od Podbanska až po Tatranskú Javorinu. Ocenené budú 3 najlepšie kolekcie fotografií a 8 najlepších fotografií za každú tému. Vyhodnotenie súťaže, slávnostná vernisáž výstavy najlepších fotografií a odovzdanie cien sa uskutoční 8. septembra 2012 v Starom Smokovci. Tatranský fotomaratón 2012 bude súčasťou Tatranského kultúrneho leta a v deň jeho konania sa uskutočnia aj cyklistické preteky Tatry Tour, otvorené majstrovstvá Strednej Európy.